Skutočné poklady vznikajú v pokoji. Tak ako 6000-ročné ozdravné pramene odpočívajúcej sopky Vyhorlat. Blahodárnu silu tejto vody sme spojili s wellnessom najvyššej kvality. Už 10 rokov sa o tieto poklady delíme s vami v Thermal Šírava. Vyskúšajte výnimočné účinky sopečnej geotermálnej vody, komfortný wellness pobyt pre 2 na 2 noci s polpenziou a neobmedzeným vstupom do wellness sveta s najväčšou panoramatickou saunou s výhľadom na Zemplínsku Šíravu za neuveriteľných 335 €. Alebo načerpajte silu a krásu počas wellness dňa. Geotermálna voda znásobí ozdravné účinky. Bohatý saunový svet s rituálmi uvoľní vaše telo a myseľ. Pre ešte lepší relax si môžete vybrať jednu zo špeciálnych Thermal Spa procedúr. A to všetko s obedom pre 2 za 159 €. Obdarujte seba a svojich najbližších zdravím a energiou. Wellness pobyt alebo wellness deň si rezervujte na thermalsirava.sk.